have a party! Miloval pozornost. Falco vůbec o sebe nepochyboval. Raz ráno sa zobudil a povedal, snívalo sa mi, že ma na pódiu zastrelia. Objavte skryté zákutia osobnosti. Za 10 rokov som dosiahol to, čo som si predsavzal na 30 rokov. Falca v dokusérii o hviezdach, ktoré priskoro vstúpili do siene večnej slávy. Dosiahol profesionálny úspech, potom prišli neúspechy a následne predčasná smrť. V útorok večer na Dvojke.